charizmatická úroveň. Zábavné centrum Bana Barnabyho. Dôležité dokumenty, rôznorodá realita, zdokumentovaný fenomén. Ak máte vy, alebo váš blízky, nejaké informácie o mieste pobytu Hossa Danagera, kontaktujte orgány HES. Popis. Zábavné centrum Bana Barnabyho je úroveň, ktorá pripomína opustenú detskú party, reštauráciu zo začiatku 80. rokov. Hoci o histórii reštaurácie veľa nevieme, je známe, že spoločnosť stojaca za ňou zanikla menej ako rok po zatvorení reštaurácie v roku 1990. Prítomnosť tejto úrovne priniesla množstvo teórií o vzťahu backrooms ku konceptom neba a pekla. Dôkazy, ktoré to naznačujú, sú spôsobené povahou entity a nájdenými predmetmi, ktoré naznačujú démonické rituály a podobné aktivity. Položky získané z tejto úrovne sú uvedené takto. Party dekorácie Barnaby Ban. Expirované ingrediencie. Expirovaná soda, ktorá má vysoké stopy železa. Tovar na party. Mrazená pizza. Upozornenie. Nekonzumujte žiadne značky Barnaby Ban. Entity. V rámci tejto úrovne bol zdokumentovaný iba jeden subjekt. Je opísaná ako veľká postava podobná Leporida, ktorá sa nápadne podobá na maskota spoločnosti. Entita ako taká je zdokumentovaná pod prezývkou Barnaby. Správanie Entity. Barnaby sa málokedy odhalí. S tmy sa zjaví len s pevným, karmínovým pohľadom. Barnaby zriedka hovorí. Akýkoľvek zvuk, ktorý bol zaznamenaný, vidie ho hlasom, viedol k tomu, že sa tento zvuk stal nezrozumiteľným. Barnabyho postoj k narušiteľom prebieha v cykloch. Niekedy nezaznamenáva ich prítomnosť. Inokedy im berie život, čo je len bez slova. Poloha tiel je neznáma, napriek početným vyšetrovaniam na získanie mŕtvol. Barnaby nemôže opustiť túto úroveň, napriek tomu, že má znaky, ktoré naznačujú vyššiu úroveň inteligencie. Kvôli vysokej smrtonosnosti Barnabyho sa v rámci úrovne za žiadnu cenu nestávajú žiadne základne, pretože žiadne známe zbrane v našom arzenáli mu nemôžu ublížiť. Vchody a východy. Vchody. Zatiaľ jediný spôsob, ako vstúpiť do tejto úrovne, je vstúpiť do výťahu na úrovni 4 s logom Barnaby Ban. Iba dva z týchto výťahov boli lokalizované a sú dôkladne monitorované. Východy. Vstup do výťahu, do ktorého jednotlivec nastúpil, ho privedie späť ku vchodu. Výťah občas neotvorí dvere. V tomto momente je zostávajúca možnosť východu schovať sa do údržbárskej skrine a čakanie, kým výťah opäť začne fungovať. To nie je zárukou bezpečnosti, pretože Barnaby môže mať dosť vašej spoločnosti a jednoduché drevo určite dlho neudrží. Na pokračovanie môžete kľúč zabezpečenia. Nasledujú zápisky z úrovne. Ahoj šampión, všetko najlepšie k narodeninám. Nechal som ti darček na dlhom stole. Je to ten nový Game Boy, ktorý si chcel. Dokonca som tam dostal nejaké tie malé kazety, ktoré som tam dal. Neviem, koľko rokov prešlo. Čas sa stal bezvýznamným. Tak bolestne bezvýznamným. Mal som nejaké kalendáre na sledovanie času. Ale neviem ich nájsť. Zdalo sa mi, že túto schopnosť strácať veci som získal až neskoro. Zaujímalo by ma, či si Lenore ešte pamätá svoje jedlo. Som si celkom istý, že to bola sekaná. Samozrejme zaliata kečupom. Netrpel som dosť. Viem, že to boli roky toľko skurvených rokov. Len aby sa mi posmieval znova a znova. Koľko obetí ešte chceš? Chceš ma? Vrátiš mi ho? Daj mi znamenie. Prosím.